Neveríš si, cítiš sa zaseknutý a kvôli tomu odkladáš dôležité úlohy na neskôr? V tomto videu ti presne ukážem, ako získať sebavedomie a ako získať dôveru v samého seba, aj keď si úplne na dne. Žiadna teória, ale praktické tipy. Pretože ono to vôbec nie je o nejakej motivácii, ktorá len príde a odíde. Je to o systéme, ktorý je funkčný a môžeš ho okamžite aplikovať. Sebavedomie totiž nie je niečo, s čím sa narodíš, ale je to niečo, čo si buduješ. A ak si podobne na tom ako ja, tak si v minulosti zažil momenty, kedy si sa bál niekoho osloviť, kedy si sa bál niekam zavolať, kedy si sa bál, že nezvládneš nejakú dôležitú úlohu. Ak mám byť úprimný, tak ja som do svojich 15-16 nebol ani schopný zavolať na pizzu a objednať si ju. Nie, že by som nevedel, čo som chcel. Nie, že by som nevedel, kam mám zavolať, ale pretože som cítil vnútorný strach, neistotu. Bál som sa, že niečo poviem zle, bál som sa, že sa zahambím, bál som sa, že to nezvládnem. No a teraz pozri sa. Dnes točím video o tom, ako môžeš získať sebavedomie. Vidíš ten rozdiel? A ja som mal v minulosti obdobia, kedy som nepravidelne cvičil, kedy som nedodržiaval stravu, kedy som flákal biznis, kedy som ráno otvoril notebook a len sa pozeral do boba a všetko odkladal na neskôr. Len frustrácia, nervozita, pasivita a odkladanie. Zmenilo sa to až moment, keď som si uvedomil, že aktivity, ktoré najviac odkladám, sú tie, ktoré ma najviac posunú k mojim cieľom a k mojej vízii. Aktivity ako napríklad natočenie takýchto YouTube videí. Alebo sa mi nechcelo točiť nové reklamy do reklamnej kampane. No a jeden deň som si povedal, OK, tak čo sa stane? Natočím jednu, dve, to zvládnem. Natočil som ich, spustil som ich a čo sa stalo? Reklamy priniesli výsledky a posunulo to i hneď môj biznis. A potom prišiel ten pocit. Zvládol som to. A práve vďaka tomu som vedel, že zvládnem ďalšie úlohy, že zvládnem náročnejšie úlohy. A veľkú skúsenosť s týmto som zažil v minulom roku. Pretože som v novembri mal prednášať pre takmer 1000 ľudí v Brne na evente. No a samozrejme, ja osobne som v živote neprednášal. Prednášal som maximálne pre skupinku 80 ľudí, ktorým som len na 5 minút niečo vysvetlil. Ale pre takmer 1000 ľudí a na 35 až 45 minút, to sa mi zdalo skoro ako nemožné. A čo sa stalo? OK, pripravil som si prezentáciu a pripravil som si štruktúru toho, čo budem hovoriť. Mal som presný text, jasné body a vedel som presne, čo a kedy chcem povedať. Ale aj tak som stále bol nervózny. Cítil som stres, že to nezvládnem. A čo som sa teda rozhodol spraviť ako ďalšie? OK, zvládol som spraviť prezentáciu, krok číslo 2. Celý jeden týždeň pred týmto eventom som si niekoľkokrát denne túto prezentáciu hovoril nahlas, naspamäť, s časovačom a sledoval som sa pri tom, ako ju prezentujem. A postupne tieto krôčky budovali moje sebavedomie. Znamená to ale, že keď som následne prišiel do Brna a videl som v backstage všetkých tých ľudí, ktorí sa pozerajú a ktorí sa na mňa budú pozerať a počúvať ma, že som nebol nervózny, že som nemal stres? Nie. Vystúpil som na pódium, odprednášal som to a popravde nevedel som ani, čo som povedal, ako dlho to trvalo, netušil som, či som pri tom dobre vyzeral a či som to jasne vysvetlil. A keď som následne zišiel do backstageu a pýtam sa cháno, aké to bolo, tak väčšina ľudí to zhodnotila ako jednu z tých najlepších prednášok a prezentácií v rámci toho dňa. No a toto mi dalo extrémne sebavedomie. No a následne, keď som prednášal už v Bratislave pre 450 ľudí, tak už to bolo jednoduchšie. A už som vedel, že to zvládnem. A už som bol prirodzenejší na to pódiu. A tretíkrát, keď som zase na začiatkom tohto roka prednášal v Brne na evente pre tiež pár stoviek ľudí, tak to sebavedomie z hľadiska toho prednášania už bolo ešte väčšie. A už som na tom pódiu vedel presne, čo robím, vnímal som samého seba, hral som sa viacej s tým textom, s publikom, pýtal som sa ich otázky a určite to bolo aj na mne vidieť. A takto to nie je len s prednášaním, ale s každou jednou aktivitou v našom živote a vlastne aj s dôverou v samého seba. Postupne to budujeme. Predstav si budovanie sebavedomia a dôvery v samého seba ako škálu od -10 do +10. Každý deň, pokiaľ splníš úlohu, čo si dal, alebo pokiaľ sa posúvaš, tak ideš do plusu. A keď robíš dôležité úlohy deň po dni a dodržiavaš to, čo si nastavil, tak sa postupne malými krôčkami dostávaš k tej desine a keď dlhodobo plníš to, čo si dávaš, robíš tie dôležité úlohy každý deň, dodržiavaš tú stravu, chodíš do toho fitka, bavíš sa s tými ľuďmi, tak si dlhodobo na tej desine
a máš v seba extrémnu dôveru a máš extrémne sebavedomie. Ale platí to aj naopak. Pokiaľ si niečo dáš, nesplníš to. Alebo prestaneš dodržiavať svoju stravu. Alebo nepôjdeš zacvičiť, keď si povedal, že pôjdeš. Alebo odložíš niečo na neskôr. Tak ideš postupne do minusu. A samozrejme, potom, keď si na minus 10, tak sa ti zdá, že všetko je extrémne ťažké, si frustrovaný, nervózny, nemáš dobrú náladu, veľmi ťažko sa dostávaš ráno z postele a zase sa potrebuješ po malých kôčkoch dostať na neutrál a následne do plusu. Budovanie sebavedomia nie je o tom, čo máš navonok alebo čo vidieť navonok, auto, byt, ako sa obliekaš a že sa usmievaš vonku. Sebavedomie je to, ako sa cítiš ty sám vnútorne a je to niečo, čo si buduješ postupne aktivitami, ktoré nikto iný nevidí, len ty. A teraz prakticky. Toto je 5-krokový systém, ako si postupne začneš budovať sebavedomie a dôveru v samého seba. Poprvé, daj si na každý deň jednu úlohu, ktorú splníš. Nie 10 úloh, nie nekonečno aktivít, nevyplňaj si celý kalendár, jednu jedinú úlohu. Jednu úlohu, ktorá ťa najviac posunie za tvojim hlavným cieľom, za tvojou víziou. Ak je tvoj hlavný cieľ rozbehnúť biznis, tak najdôležitejšiu úlohu, ktorú môžeš spraviť pre posunutie biznisu. Ak je tvoj cieľ byť čo najviac fit, tak najdôležitejšiu úlohu, ktorú môžeš splniť k tomu, čo pravdepodobne bude ísť do fitka, alebo zabehať si, alebo dodržiavať stravu. Ak je to k tomu lepšie sa vyspať a mať lepšiu spánkovú rutinu, tak si to nastaviť. Ak je to k tomu, že chceš oslovovať alebo osloviť nejakú slečnu, tak si to daj ako tvoju jednu úlohu, že to zvládneš ten deň. Čokoľvek je tvoj hlavný cieľ v súčasnej dobe a tvoja hlavná vízia, tak splň jednu najdôležitejšiu úlohu, ktorú si nastavíš v dni. Nie 10, ale jednu. Ak je to možné, tak krok 2 je urobiť ju hneď ráno. Čo sa týka premýšľania a nášho mozgu, tak náš mozog má najväčšiu kapacitu, aj najviac aktívny a najlepšie funguje niekde medzi 7 a 11, 7 a 12 ráno. To je naše najproduktívnejšie okno. Čiže ak máš tú možnosť, tak urob tú najdôležitejšiu úlohu hneď ráno. Hneď si ju odškrtni zo zoznamu a začni svoj deň úspechom. Používaj zápisník. Krok 3 je každý večer si zapísať, čo si dnes dokázal, pripomenúť si to, pretože je extrémne dôležité si pripomínať, čo sme dosiahli a kam sme sa posunuli. Ako ťa to posunulo, čo si sa pri tom naučil a čo chceš spraviť zajtra, tú najdôležitejšiu úlohu, ktorú máš na ďalší deň. Po štvrté, zaznač si tie dni a križkuj si ich alebo odklikávaj v tabulke. Vizuálne uvidíš, koľko dní po sebe si bol schopný splniť to, čo si sám na seba dal, tú hlavnú úlohu a uvidíš, ako len po 7 dňoch sa ti extrémne začne zvyšovať sebavedomie a dôvera v to, že dokážeš aj náročnejšie úlohy. Po piate si pripomínaj, že som dôsledný, ale nie som dokonalý. Pokiaľ náhodou jeden deň vynecháš, nevadí. Zresetuj a pokračuj ďalej. Pokiaľ už vynecháš 2 dní, tak to už nie je náhoda, alebo nie je to, že ti do toho niečo prišlo, ale to už je zase začiatok budovania si zlého návyku. Takže je dôležité byť dôsledný, ale samozrejme nie sme dokonali a môže nám do toho v živote niečo prísť. Ak ti toto video dalo hodnotu, tak budem rád za like a komentár. Napíš do komentára, v čom sa chceš v tvojom živote najviac posunúť, čo je tvoj hlavný cieľ, tvoja hlavná vízia a zároveň, ak máš akúkoľvek otázku alebo by si chcel, aby som natočil nejaké ďalšie video, tak ho kľudne napíš do komentára a možno práve tvoj komentár bude námet k ďalšiemu videu. Vidíme sa v ďalších videách na mojom YouTube.